Britka. Ako? Britka. Britka istá. Špatná, škaredá, Petriša mrzká, Penrose. Žila dlhé roky. Toto je neuveriteľné. Dlhé roky v pokojnom zväzku so svojím mužom a tromi deťmi. Keď mala 45 rokov, tak sa vo vzťahu nudila až tak, už toto je sprostosť, že si našla ďalšieho manžela, ako keby sa musela kvôli tomu nudiť. A po 3/4 roku ešte jedného. 5 rokov žila Petriša v troch paralelných manželstvách, pričom druhého a tretieho manžela pripravila o značné sumy, ktoré jej vraj poskytli preto, lebo s ňou mali úžasný, milostný život. Toto neviem, toto neviem pochopiť, že žena môže v troch, že muž môže v dvoch, troch, to hej, lebo sú služobné cesty, idem, kedy sa vrátiš, v stredu, a v útorok celý deň je v ďalšom manželstve, veď o tom napísal Páral román. Ale tak že ja žena chodím na služobné cesty, no. Námorníci, tí majú v každom prístave ženu. Vraj, no ja nie som námorník ani žena, ale ja nie som námorník ani žena. Konečne vyšla pravda. Preto námorníci sú muži a nie ženy. No, keby som ja mala troch mužov, tak by som ich navzájom zoznámila a navrhla by som im, aby spolu hrali mariáž. Hrali by spolu mariáž a bolo by jedno, ktorý by z nich vyhral, lebo všetky peniaze by išli do rodiny. A keby si mala štyroch, tak môžu hrať pauzované. Ale prepáčte, že budem zastávať vaše záujmy, Olga a Eňa. No, zastávaj. No, ale keď naozaj ste nevyťažené v jednom manželstve, tak čo je zlého na tom, v tom bazálnom, myslím, s deťmi a tak, čo je zlého na tom, keď si máte ďalšie manželstvo na sex a ďalšie manželstvo iba toto, na peniaze? Toto. Ale to je úplne prirodzená, normálna Ježiš, vec. Maroško, ja ti veľmi ďakujem, lebo ja som presne taká vlna nejaká emancipačná sa vo mne vzbúrila pri tejto téme, lebo fakt, také strašné halo, že má nejakých troch mužov. Ale a nie, muži? Ale to nie preto, lebo my sme to pochopili, takže ona sa vydala ešte dvakrát. Ako mať môže. To je normálne. To stihne. Ale manželstvo. Žila v troch paralelných manželstvách. Čiže mala tri manželstva. Ale nie, ja to vnímam tak vlastenecky. Veď keď ako rodina je základ štátu, keď zavolím tri rodiny, posilním štát. No. Tri metále. No. Tri metále. No. Ďakujem pekne za taký štát. Ja si to viem aj predstaviť. Prečo by to naozaj nemohlo? Ty si to jediný pochopil, že tak ďakujem. Jedného muža mám takého, ktorý bude prinášať domov peniaze, áno. Druhého bude mať takého, ktorý bude robiť také ťažšie manuálne práce. Na všedný deň, druhého na víkend. Áno, takého mačieho na milostné život môj. Ja keby som bola Britka Patrícia, tak mám troch mužov a ešte si nájdem aj milenca. Ale tí dvaja, to by museli byť eunusi. Tak prečo, keby sa niekto uspokojil s tým, že bude iba zarábať? Lebo by bol určený na to. Eunuch. On by bol na to, jeden by bol na robotu, druhý by bol na sex. Ale je to čistá pravda, že ten môj by nikdy nepozeral televízor radšej. Že my teoretizujeme, ale pravda je taká, že muži majú viacej žien a nie naopak. No, to kdekoľvek si vezmeš. Ja keby som mal tri ženy, tak som furt v univerzitnej knižnici. A tí muži potom ešte tie ženy opúšťajú, aj keď si vezmu jedno za druhým. Ja som mala takú kamarátku, ktorú opustila asi 15 mužov, tak to postupne. A ona hovorila, taká som bola nešťastná, aj som o samovražde rozmýšľala, ale ani toľko žil nemám, koľko mužov ma opustil.